ma teší, že okrem tých klasických, vlastne stálych jazačiek, ktoré mávam pod vedením Františky Heskovej, pribudli tento rok mladí ľudia. To je úžasné, lebo v podstate predpokladám, že by mohli prevzať štafetu do budúcna. To je o tom, že už tu bude tá tradícia a by mal do nej pokračovať. Takže A kto sa teda stal tým titulovým kráľom? Koho ste vybrali? no, takto Vikitárska rada Madunická rozhodla, komu bude odovzdaná titulová bula Madunická. No a voľba padla na podpredsedu nášho poľnohospodárskeho družstva inžiniera Olivera Šiatkovského, ktorý je v podstate povolaním agronóm a on v podstate zodpovedá za pestovanie madunickej cigle. Ale keď si nebude plniť úlohu, tak teda nevieme, možno, že na rok to bude niekto druhý.